Neviem, jak vy, ja mám veľkú radosť dnešného dňa, naozaj. Už aj pán nám tak naznačil cez dážď, cez kvapky, že je koniec. A vďaka mu za tento požehnaný čas cez dnešný deň, lebo v piatok to naozaj nevyzeralo veľmi sľubne, keď sa ten vietor opieral do týchto stanov a naozaj mi bolo do plaču, keď som už rozmýšľal nad tým, že keď nám to všetko zoberie, je to všetko stratené, ale naozaj je to taká skúška aj dôvery, aj skúška viery a Pán Boh ukázal svoju moc, že jednoducho On to chce, aby sme tu dnes boli, aby sme oslavali aj cez túto akciu Jeho meno. Z čoho mám veľkú radosť, keď sa ma dnes pýtali z jedných novín, že na ktorý program sa teším, tak som tým porozmýšľal, že teším sa na ľudí. Lebo keď som tak mal možnosť prechádzať tuto po našom farskom pozemku a keď som videl, ako ľudia rozprávajú, ako sa usmievajú, ako sa naozaj majú radi, dá sa tak povedať, z toho som mal ja veľkú radosť. Toto tu všetko, čo sa dnes odohralo, nie je to cieľ, je to prostriedok na to, aby sme sa v tomto čase, kedy každý buduje vysoké ploty a púšťa psa domov na dvor, aby jednoducho každý si strážil svoj kúsok súkromia, aby sme mohli ako alternatívu ponúknuť komunikáciu medzi ľuďmi. Lebo keď ľudia komunikujú, môžu si vyznať lásku, môžu jednoducho povedať si milé veci, môžu sa posťažovať, môžu sa potešiť. A toto je cieľom tohto nášho dnešného dňa. A ja sa veľmi teším, že ste v takom počte zostali tu celý deň. Skutočne celé táto tribúna, tie stoličky, cez celý program neboli proste prázdne a to mám veľkú radosť. Takže ďakujem za vašu podporu a nech je oslavené meno Pánovo. Symbolicky sme tak končili cez kapelu, ktorú v podstate obsadili kňazi. Svätý Otec teraz na Sviatok Najsvätejšieho srdca vyhlásil rok kňazov. Takže ďakujem všetkým, aj tým, ktorí tu teraz pred chvíľočkou stali na tomto pódiu, mojim spolubratom Milanovi, Martinovi, Palimu. Pali sa mimochodom sťahuje tuto do nášho dekanátu teraz, do Kokošoviec, takže bude nám tu na blízku. No a ďakujem vám všetkým, že ste prijali naše pozvanie a že sme spoločne mohli stráviť tento krásny večer. Ja navrhujem teraz nakoniec jednu krátku modlitbu. Modlitbou sme začali sme Svetou omšou, to je nádherná modlitba. A poďakujeme aj modlitbou Slavovcu za tento deň. Posledné slovo majú dnes zvukári. Tam Jaro sedí celý čas, už ruky zalamuje, už nevládze tie gombiky ťahať dnes. Takže ďakujem aj jemu, môžeme už zatlieskať aj jeho chlapcom, ktorí s ním spolupracovali, lebo dobrý zvuk je veľká vec a naozaj sa to podarilo, takže som rád, že opäť po roku sú medzi nami a že o rok možno snáď prídu na novo. Tak, aby nás dážď nevyhnal, poprosím o modlitbu. Nebeský Otče, Ty nás tu vidíš zjednotených v tejto farnosti, v tomto spoločenstve. Chceme Ti ďakovať za všetky milosti, ktoré nám dávaš prostredníctvom tejto farnosti. Je to náš domov, kde čerpáme odpustenie, milosť za Tvoje pohľadenie. Prosíme ťa za lásku, za pokoj, za dobro, za spravodlivosť medzi nami. Aby sme sa takto všetci raz mohli stretnúť v Tvojom kráľovstve, ktoré si nám pripravil, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pán s vami. Nech vás všetkých požehnáva všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. A čím skorej upadá.